Ahojte, vitajte pri dnešnom videu, ktoré bude Denník Babetka za 4. mesiac. Dnes sa vám hlasíme z našho gauča, pretože Olinko mi už nevydrží sedieť na stoličke, no akože nevydrží byť na rukách, takže ho pomaly posadám. A preto dneska sa vám hlasíme teda z našho gauča. Čak? Aňo? Takže, čo sa vlastne udialo za náš 4. mesiac? Čo sa týka váhy, tak Olinko pribral len 0,5 kg a čo sa týka zase tej veľkosti, tak veľkosť nosíme stále tú 68 niečo. Veci niektoré máme od 3 do 6 mesiacov, v niektorých ešte čo sú na 6 mesačné, tak ešte v tom pláve, čiže od tých do 3-6 mesiacov v niektorých teda ešte pláve, ale niektoré sú mu zase dobre. Počúvaš? Ako môžete vidieť, tak čo sa týka jeho diagnóz toho očka, tak očko má ešte stále zahnisané. Takže naozaj ten Prešov asi budeme musieť navštíviť a bohužiaľ nejak to bude musieť vydržať, teda aj on a ja psychicky, pretože fakt to nie je príjemná záležitosť, ale to sme hovorili v minulom videu. A zatiaľ boli sme na očnom, dala mu okufleš do očiek, ak bude mať zahnisané očka, treba to vyplachovať s okuflešom. A potom, že ak ten hnis proste vyplaví, mám dať na tampónik prevarenú vodu, pekne mu to očko prečistiť s tou prevarenou vodou a s tampónikom. A potom mu mám dať také kvapôčky, ktoré sú ešte antibiotické, ale že tie sú veľmi silné. Takže len jednu kvapôčku do kutíka očka a potom pomasírovať. Máme masírovať ešte slzné kanáliky, to znamená, že tu na si dáte prštek a nahmatáte si takú guličku alebo takú hrulku. A to máte skrátka masírovať babetko, aby ten hnis, ktorý má vo vnútri v očku, sa pekne vonku vyplavil. Potom len s tým tamponikom, na ktorom je prevarená voda, máte dať preč hnis. Žiaden harmanček, nič proste. Ja ešte dávam mliečko, takže dúfam teda, že sa to fakt zahojí čím skôr, pretože zase u sámka sa mi to fakt zahojilo po tom mliečku. A preto dúfam teda, že sa to zahoje u Olinka. Ono je to tak, že keď je akože v poriadku, niektoré dni proste ten hnis tam nie je, niektoré dni zase tam hnis je, niektoré dni sú zase také oči zahnisené, že ich nedokáže ani rozlepiť, keď sa teda zobudí. Takže musím to riešiť všelijakými tými masážami a tak. Ešte čo nám odporúčala doktorka očná, tak bolo odsávanie soplíkov, pretože vlastne tie soplíky a to zahlienenie sa dostáva proste, ide hore do očí a keď je strašne veľmi zasoplený alebo keď má tie soplíky, tak môžu sa dostať hore do očí a tým pádom celý ten hnis, všetko to, proste skrátka ten hnis ide cez oči von a musíme ho dostať vonku, čiže odsávať ráno a večer pred spaním, hodinku, dve pred spaním máme odsávať nožtek. Ide nadmieru veľa toho, tých soplíkov, takže niekedy musím odsávať 5, 10, niekedy dokonca až 15 minút, než fakt prestanú ísť tie soplíky. Do nožteka mu dávam ešte roztok z morskej soli, aby teda sa zvlhčila tá sliznica a neponičila sa, aby nenastalo to krvácanie, neoslabila sa tá sliznica, aby sa lepšie odsávali aj tie soplíky, ktoré sú tam zadubené a sú skrátka také tvrdšie. Takže preto vlastne dávame tu aj morskú soľ, aby rýchlejšie tie soplíky, tie tvrdšie vyšli von. Čak? Áno. Čo sa týka jeho pokrokov, tak pretáčanie z brúška na krbátik je úplne bombový, robí si kotrmelce, už nemôžem ho nechať na posteli ani proste na gauči samého, musím ho dať proste na zem, musím mu tam dať perinu, pretože viem, že niektoré mamičky skrátka dajú dieťa na tú podložku, na hraciu deku a neriešia to. Ja proste som ten typ človeka, že aj keď máme podlahu, máme koberec na tom, skrátka musím tam dať tú perinu, aby som mala istotu, že to babetko, proste môj Olik, aby bol v teple. Takže na zem dávam ešte teda perinu na ten koberec a tak ho nechávam, naokolo neho podám všelijaké vankúše, aby sa snažil aj trošičku na ten vankúšik šplhať, pretože som videla, že niektoré detičky v 4. mesiaci pomaličky sa učia na sedenie. U nás zatiaľ sedí len takto na mne
aj to nie veľmi dlho, už začína sa pomaličky vzpierať, naťahovať, snaží sa dostať dopredu na to brúško, takže nemôžem tak. Zatiaľ sa ešte neplazí, hovorím, len sa snaží, len sa pretáča z brúška na chrbátik alebo z chrbátika na brúško. Však? Čo objavil, sú jeho nožičky, častokrát si pozerá na nožičky i sú to asi jeho najväčšie kamarátky, najväčšie lásky a najväčšie hračky. No ako hovorím, spiera sa mi, dlho nebude tak sedieť, takže musíme dať takto posedieť. Sedíme, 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 sedíme. Unovenky si už pôjde spinkať. No je unavený. Čo sa týka ešte tohto mesiaca septembra, máme za sebou prvé očkovanie, ktoré prebehlo nie veľmi dobre, pretože dostal aj teploty, aj bol z toho nervózny. V kuse asi taký týždeň mi pil, bol v kuse na prsníku, ani to by som veľmi neriešil, ale keď mu začalo to mliečko tiecť, že proste si ho vysal, prsko potreboval proste len na to ukľudnenie, aby z toho nič netieklo. A keď mu to začalo tiecť, tak začal byť z toho úplne nervózny, začal plakať, začal kričať. Začal sa hádzať, takže už sme začali dávať cumlík, aby si teda zvykol, že z toho nič nepoteče. Takže už si zvykol aj na cumlíček. Ako môžete vidieť, tak už má cumlíček, už je to jeho kamarát. Však Dudka najväčšia kamarátka. Áno. No. Áno. Čo sa týka ešte ošetrenia, tak na hlavke sa nám porobili také šupinky, ono si to volajú novorodenecké šupinky, ktoré vlastne máte vy vyčesávať. Ja som na to dávala som detský olej, zrobilo sa ich ešte viacej, doktorka povedala, že nedávať olej, pretože začala sa mi aj obsýpavať z oleja z toho proste na alergiu, na citlivú pokožku, takže z toho sa mi začal obsypávať, ten sme vysadili, proste keď ho okúpem, už nedávam nič. Takže na tú hlavičku mi poradila sudokrém podávať, alebo teda indulon. A momentálne pred chvíľou som mu namastila sudokrém a vidím, že mu to ešte na niektorých miestach ostalo. Nechtíky musíme neustále strihať, lebo ako môžete vidieť, tak sa neustále škrabne na nožteku, alebo škrabne teda mňa, čo je čistá katastrofa, pretože som tak doškrabaná už niekde, že to už celé brucho a prsníky mám doškrabané, doslovne. Však? Áno. Takže to naše prvé očkovanie, ako hovorím, bolo katastrofálne. Čo sa týka teda spánku, tak spí zhruba cez deň, tak 5-krát, 6-krát na deň mi spinka ešte. 5-krát na 6-krát denne mi spinka. V noci sa mi budí každé 3 hodinky, niekedy každé 2 hodiny. Potom očkovanie je taký nervóznejší, viac ma potrebuje. Takže sa mi budí každé 3 až 2 hodinky na kojenie. Čo sa týka kojenia, tak stále je plne kojený. A doktorka nám odporúča teda, že už máme prikrmovať. Podľa tých všetkých štúdií a všetkých tých mamičiek kojacích a laktačných som sa dozvedela teda, že plne kojené detičky majú s príkrmami stačiť až od 6. mesiaca. Takže my si počkáme zhruba do toho 6. mesiaca, ak nám teda mliečko vydrží a začneme teda príkrmovať až v tom 6. mesiaci. Však? Čo sa obzeraš? Čo sa ti páči na mamke? Vonku, keď chodíme, tak pekne, krásne spinka v kočíku. Sem tam sa stane už, že sa obzerá, že už proste skrátka vníma ten svet, musí mu stiahnuť striežku, aby videl teda aspoň na oblohu, na konáriky, na stromčeky. Áno, nie. Hračky. Veľmi sa mu páčia hračky, ktoré sme dostali od jednej pani a dostali sme knižky všelijaké, dostali sme zebričku. Zebrička je úplne jeho obľúbená hračka. Toto je jeho hračka číslo 1, ktorú dostal. To je jeho najväčšia kamarátka, pani Zebrička Duhová. Strašne ju miluje, strašne sa z ňou hrá, asi aj kvôli tomu zrkadielku, aj kvôli tomu tu. Podľa doktorky by nám mali už čoskoro vy zúbky. Zatiaľ to tak nevyzerá, akože vidno tam tie biele špičky, aj proste keď idete s lyžičkou, tak tam počuť, že je tam niečo, ale ešte to nám povedala vlastne už v auguste a od augusta stále nič.
Takže čakáme teda, či nám tie zubky vyjdú. Aha, kde tá zebra? Kde tá zebra? Kde je tá zebrička? Kde tá zebrička? Áno. Čím máme problém, je opäť to kakanie. Kaká mi raz za 2 týždne. Čo ako niektoré hovoria, že je to v poriadku, niekto hovorí, že také malé babetko by malo kakať zase každý jeden deň, ale zatiaľ nie je z toho nervózny, aspoň z toho brúška, pretože aj keď ho masírujem na brúšku s tou indulónou, tak proste neplače, že by bol nervózny z toho brúška, že by ho nejak bolelo. Už pôjde spinkať. Takže, čo sa týka spánku, tak uspávam ho buď v autosedačke, ale to už málo kedy, už tam ani veľmi nechce byť. Potom, ďalšia alternatíva je kočík. Tretia alternatíva uspávania je teda šatka, ktorú sme dostali. Šatka, teda je to šatkonosič, ktorý sme dostali, v ktorom veľmi rád spinka. V tom, keď ho dám, tak do minútky dvoch úplne je K.O. spí. Spí mi tam 3-4 hodinky. Niektoré mamičky ľubia vyklopiť to babetko, ale keďže ja viem, že to je moje štvrté babetko a možno sa mi už nenaskytne tá možnosť mať babetko a po tých komplikáciách, ktoré nastali počas tehotenstva, tak som sa rozhodla teda, že ja ho vyklápať nebudem a užijem si ho pri sebe najviac, ako sa len dá, najdlhšie, ako sa len bude dať. Nebudem ho vyklápať, skrátka užívam si ten pocit, že je na mne nalepený, že dýcha v tej šatke, že cítim jeho tlkot, jeho srdiečka, jeho dých. Takže tak toto vnímam teda aspoň ja, neviem ako vy. Chrbtica ma zatiaľ z toho neboli, lebo nie je až taký ťažký, že by mala boliť z toho chrbtica, keďže tamtí sú ešte ťažšie. No a Oliverko je unavený, takže to je asi tak všetko, čo som teda chcela povedať k tomu štvrtému mesiacu. Pokúsim sa čo najrychlejšie to zostrihať, pretože nastali nejaké komplikácie u nás doma a ešte by som chcela začať natáčať nejaké nové série videí. Takže dúfam teda, že sa mi podarí toto video čo najrychlejšie postrieť, čo najrychlejšie vydať. A my sa teda s vami lúčime. Idem uspať Olika. Majte sa krásne, užite si krásny septembrový deň. Čo tam je? Čo tam je? A vidíme sa teda pri ďalšom videu. A s Olikom pri ďalšom mesiaci z denníku Bábetka. Hm. Poď, dobrú noc. Dobrú noc, ahojte.